Priestory Centra voľného času 22. marca zaplnili účastníci jubilejného 70. ročníka Hviezdoslavovho Kubína. Súťaž, ktorá prezentuje krásu našej slovenčiny, je o prednese poézie a prózy. Tento rok sa jej zúčastnilo 48 žiakov z 12 škôl nášho okresu. Vašou úlohou je myšlienku z básne, ktorá tam je, tú emóciu preniesť na publiku. Predstavte si, že jedného dňa prídete do školy a škola, fuč, cez noc ju niekto ukradol. Každému je jasné, že to dievčatko bolo jedináčik. Vlastne jedináčka a tak trochu aj má značka. Aj ty si sa naučil básničku? Naučil pani učiteľka. Postavil som sa pred spolužiakov. Nahodil som úsmev číslo 7, roztial som ruky a spustil som. Naučiť sa text nie je jednoduché, no predniesť ho pred publikom vyžaduje veľkú dávku odvahy. Silná je aj túžba ukázať talent a víťazstvom ovenčiť poctivú prípravu. Povie vám to každý zo žiakov. Dve poroty zložené z Marcely Slížikovej, Žanet Mokráňovej, Miriam Kiripolskej, Danuši Čačkovej, Evy Lavrikovej a Soni Žadkovej nemali ľahkú úlohu. Nakoniec o víťazoch v troch vekových kategóriách poézie a prózy rozhodli takto. Spomedzi druhákov až štvrtákov, ktorí prednášali poéziu, si prvé miesto odniesla Klára Drábiková. V druhej kategórii poézia zvíťazila Andrea Bašková. V tretej dostala najväčšie uznanie Laura Kozáčková. V druhej kategórii próza zvíťazila Ela Hradiská. Zoznam víťaziek uzavrela Nela Mokráňová, ktorá obsadila prvé miesto v tretej kategórii próza. Pred víťazmi teraz stojí krajské kolo Hviezdoslavovho Kubína, ktoré sa 22. apríla uskutoční v Bzinciach pod Javorinou.